Starostlivosť o katéter je rýchla a jednoduchá. Často kontrolujte, či katéter nie je prekrútený, zalomený alebo stlačený zvonku. Často kontrolujte, či sa odpad nehromadí vo výpustnom konci katétra. Najmenej 2-krát denne preplachujte vnútro katétra kvôli odstráneniu akéhokoľvek hromadeniu stolice vstrieknutím vody do vzorkového portu. Nahrňte obsah katétra smerom k zbernému vrecku a opakujte podľa potreby. Na odber vzorky stolice použite striekačku s katétrovou násadou, otvorte uzáver a vložte koniec striekačky do vzorkového portu. Odsajte vzorku, potom odstráňte striekačku a uzavrite viečko portu. Pri výmene ošetrovateľa vždy overte stav intraluminálneho balónika kontrolou stavu kontrolnej komory konektora. Musí byť splasnutá. Nenechávajte nafúknutý intraluminálny balónik pri pacientovi bez dozoru. Najmenej každých 7 dní kontrolujte objem tesniacej manžety napojením 60 ml striekačky na modrý konektor a pomalým odstránením všetkej vody z tesniacej manžety. Znova naplňte 35 až 40 ml vlažnej vody. Výpustné zberné vrecko vymieňajte každých 7 dní a uzavreté vrecká podľa potreby.